Večer si kráľ motivácie, no ráno ťa vlastný mozog zradí. Myslíš si, že máš slabú vôľu? Nemáš, len hráš hru, ktorú nemôžeš vyhrať, kým máš mobil pri posteli. 3 budíky. Jeden odložíš, druhý strčíš pod vankúš a tretí vypneš polospánku ako profík. A ja som si myslel, že je to jedno, kým som nezistil, že práve tam sa rozhoduje, či počas dňa vedieš, alebo len reaguješ. Ráno nie je problém so spánkom. Problém je, že tvoja hlava je vtedy šikovnejšia ako ty. Tak som to vyriešil navždy. Kúpil som si taký hnusný škrekľavý budík a dal som ho na druhý koniec izby. Na začiatok ti stačí zmeniť zvuk budíka na niečo otravné a dať mobil čo najďalej od seba. Keď zazvoní, musíš vstať, aby si vypol ten pekelný zvuk. A v tej chvíli už si hore, nie cesty späť. Lebo ráno nevyhráš vôľou, vyhráš nastavením. Odstrihneš výhovorku skôr, než ju stihneš použiť. Dnes večer daj mobil čo najďalej od seba a ráno si len všimni jednu vec. Kto tu rozhoduje? Ty alebo tvoj budík?